Milé deti aj dospelí, tento krásny vianočný čas vám prinášame rozprávku o Snehuliakovi Bobovi. Snehuliak Bob. Bola štedrá zimná noc. Všade padal jemný sneh a zasnežené ulice sa ligotali pod svetlom lámp. Na dvore stála stará mačka Máša. Kedysi bola miláčikom rodiny, no teraz sa zdalo, že v dome je niekto nový. Máša sa dívala cez okno. Vnútri svietil vianočný stromček, pod ktorým sa trblietali darčeky. A pri krbe sa hrialo malé, huňaté mačiatko. Deti sa s ním smiali, hladkali ho, hrali sa s jeho chvostíkom. Máši sa stiahlo srdiečko. Ticho si povzdychla a sadla si do snehu. Tak teda, už ma nepotrebujú, zamrmlala. Vedľa nej stál Snehuliak, ktorého postavili deti len pred pár dňami. Mal mrkvový nos, čierne gombíky a na hlave starý hrnček. Volal sa Bob. Prečo si taká smutná, Máša? Spýtal sa jej Snehuliak Bob dobrosrdečným hlasom. Vidíš ich? Ukázala packou k oknu. Majú nové mačiatko. Som stará, unavená. Možno ma už nemajú radi. Bob sa usmial svojim snehovým úsmevom. Ale. Láska sa nedá rozdeliť na kúsky ako koláč. Čím viacej dávaš, tým viacej jej je. A tvoju rodinu si získala navždy. Myslíš, že na Vianoce by na teba zabudli? Máša len smutne kývala hlavou. V tom sa otvorili dvere a na dvor vybehli deti. V rukách niesli veľkú teplú deku. Máša! Zakričali a utekali k nej. Hľadali sme ťa. Poď k nám. Bez teba by Vianoce neboli úplné. Deti ju opatrne zabalili do deky a priniesli dovnútra. Pri krbe ju uložili na jej obľúbený vankúšik vedľa mačiatka. Mačiatko sa k nej pritúlilo a pradieť začalo tak hlasno, že sa celý dom rozvibroval. Máša pocítila teplo nielen od ohňa, ale aj v srdiečku. Už vedela, že jej miesto v rodine nikto nezoberie. Snehuliak Bob sa z dvora usmieval a jeho oči z uhlíkov zažiarili spokojnosťou. V mene celého našeho kanála vám prajeme krásne prežitie Vianočných sviatkov, aby ste ich prežili so svojimi najbližšími, priateľmi alebo rodinou a spomínali ste na ne s láskou po celý rok.